Keď už ma nebaví počúvať telefonické rozhovory z babosedu, tak si zvyčajne pustím nejaký podcast, lebo Takto jeden deň sedel na babosede aj cestujúci, ktorý sa len úprene pozeral a očividne počúval so mňou. Keď som zastavil na zastávke, pristúpil k môjmu akvárku a divže si krk nezlámal, ako sa snažil pozrieť sa na moje monitory, či to ja náhodou nepozerám priamo v telke. Nakoniec sklamaný, že nič nevidel, vystúpil. Pána cestujúceho môžem za každých okolností ubezpečiť, že na tých monitoroch nič zaujímavé nie je. Na jednom sa mi dokola premieta, ako sedia, poprípade stoja ľudia v autobuse a na druhom sa mi ukazujú, aké zastávky nasledujú. Takže žiadny zaujímavý program tam nie je. Pán cestujúci môže kľudne ďalej spávať, že počas šoférovania rozhodne nepozerám a keď už iba tak počúvam.